Čaute všetci, ja vás vítam v ďalšom videa. Dneska tu máme XRT, ideme si troška zajazdiť do lesa. Tak to vám ukážem. Uvidíme, ako sa nám bude jazdiť s našim XRT. Máme si takú kľudnú jazdu dneska. Ideme sa viac menej prejsť. Uvidíme, možno budú veľké prekážky. Možno som tam volať zrýchlim, uvidíme, možno si zaskáčeme. Ťažko povedať, čo nás čaká, čo nás neminie. Zatiaľ si toto vidíme takto vegetne. Uvidíme. Nedá sa tu moc šantiť rýchlo, lebo sú tu všelijaké popadané stromy. Nepotrebujeme volať čo otrhnúť. Ideme si nájsť aj cestu, kade pôjdeme. No, tu budeme mať auto plné listov dneska. Minulé sme boli jazdiť po snehu. Tak sme mali auto plné snehu. Dneska bude plné listov. No, kam sa hrabeš? Tam nechoď. Či ideme opravovať volačo, keď si sa dal takto do výšky. Hej, to asi fakt chce byť. Mali sme si dať rapakové kolesa. Čo? A čo zachytím, musím mi pomôcť, lebo tie... Riadne, zašprajstovať, počúvaj, ty vole. Tam máš konár. Konár. No poď konár. Ty vole, ako sa tam dostal ten konár. Nie, ani von. Stromu nie. Stromu nepotrebujeme ísť. Máme prekážky. Máme prekážkovú dráhu. My si mali dať drápakové kolesá. Alebo tieto máme na cestu. Nastavovala čo v Uchovce. No, už to vypadlo. Ale v podstate prejde aj s týmito kolesami. Není to také zle, že by nevedelo prejsť to auto. Na ceste sa dá krásne s nimi lietať. Krásne drží na ceste. Volá, kedy si pôjdeme aj na cestu zalietať. Dneska je moc mokro, moc blata. No a nebudeme šaškovať, lebo sa mi nechce čistiť dneska. Som aj na chvíľku vybehol za autom von. No, my minule skákali s našimi autami. Kde máme tu XRT-čko. Je taký kopček. Ale volať nám ho troška asi pokazil. Ojoj. Vyzerá, že aj dobre skáče tu na. Skúsi ešte raz. Ojoj.
Zaujímavé, zaujímavé, dobré. My tu chcelo tie drapákové kolesa, aby to lepšie. Ale nie do stromu, ešte som zabrzdil. Si obchádza stromy. Izertečko. Krásne som ho dorovnal, krásne. Stačí len pridať a krásne ho dorovnal. Krásne, krásne. Oj, ty máš stromy rádo, auto. Vidíte, krásne sa dá. Ďalší strom. Sa boskávaš dneska s tými stromami. No, to bolo LTC. No, to som mal pridať. Ja som sa bál, že zase nabúra do stromu. Máme tu veľké auto zase. Čiže auto psa. Čo tam má za konár? Konár, to je strašné voľačenie. Počkať, kým prejde pes. Tu ďalej. Boxy idú po tých autách strašne moc. No a to pôjdeme tak troška ďalej. Nech to troška prekúpnem aj tu na čo je v lese. Nejaký strom padnutý, je zlomený. Zlomený. A ďalší padnutý. Sa zachytá tie kariaky tam. Je tam až paličku, autíčko, no chudátko. Pozrite sa, mu zastrčila tu palica. Potom sa mu nedá chodiť. No a teraz už to ide. Treba dávať taký pozor na tomto lese, lebo všelijaké konáre, všeličo možno trčí. No, tady asi neprejdeš. A pôjdeme po tento strom. No prejdeš. Ja sa zohním tiež. A prejdem aj ja za tebou. Pôjdeme pozrieť na koniec lesa, čo tam je. Aj. To je strom. Prejdeš tady? A, prejdeš, zdravíš sa. Oj, tam bol peň. Troška aj buchlo, tak muselo bolieť. Také udretie. Sa tu na ani neprejdeme, tam sú konáre, kriaky. Tady to.
Dobre, sme prišli na lobku, pôjdem za chvíľku domov. Som išiel len tam na chvíľku, na pár minút. Takže ja sa s vami rozlučím. Dúfam, že sa vám video páčilo. Poprosím like, odber, zvonček a my sa vidíme u ďalšieho takéhoto videa. Čaute.